Dneska si ukážeme základy seba kontroly a budeme sa snažiť, aby tento psíček nám nechodil do toho žrádla skôr, ako ho k tomu pustíme. Je na to taká jednoduchá hra. Zoberiem si kúsok žrádla, ukážem psíkovi, že mám a zavriem žrádlo do pestičky. Pes sa bude snažiť ho odtiaľ dostať a ja ho nebudem chcieť pustiť. Čakám na moment, kedy to ten psík tak trochu vzdá a zostane na tú pestičku iba pozerať. Áno, super. V tom momente mu to žrádlo dám a odmením ho. Opäť ukazujem mu, že mám v ruke žrádlo, zatvorím do pestičky, už to robí automaticky, áno, super. Psík takto krásne chápe, že k odmene sa najrýchlejšie dostane, keď sa do nej nebude tlačiť. To bolo jednoduché. Skúsime to v tom ťažšom prevedení. A pamosku, alebo teda žrádlo, nebudem zatvárať do pestičky, ale voľne ho pred psíka položím. Keby sa mi do neho pustil, tak pestičku zavriem. Áno, v momente, keď je schopný na tú ruku vydržať, pozerať sekundičku, 2 sekundičky, i hneď mu tú pamosku ponúkam a používam pritom ten púšťací povel. Ja mám teda áno, ale môže to byť kľudne voľno, môžeš alebo niečo podobné. Takže znova, tá druhá fáza, dávam voľne položené žrádlo. Áno, psík je schopný vydržať, kontrolovať sa, nechodiť mi do tej ruky, napriek tomu, že je to tam voľne dostupné, ono je to hodne ťažké, tak ja mu to teda ponúknem. Tak, cvičte, áno, super.